Spomienková slávnosť sa začala v Svodinskej ulici, kde poslanec dr. Andráš Varga predniesol svoj slávnostný prejav, v ktorom zdôraznil, že vďaka týmto strašným historickým udalostiam získal vo Svodine dobrých priateľov. Ďalším jeho veľkým zážitkom je cyklosturistika do našej obce, ktorú so študentským parlamentom každoročne usporiadajú. Program na radnici otvorili s recitáciou Kornelie Bereni a s piesňou Andrej Sarka a Radiš Afrodite žiačky reformovaného gymnázia v Tate. Bývalých vysídlencov a delegáciu zo Svodina privítal starosta mesta Jozef Michl. Dnes už nemôžeme nič iné urobiť, len hľadieť dopredu. Musíme sa usilovať, aby naše deti poznali históriu. Musíme tu v Karpatskej kotline vybudovať mierové spoločenstvo a premýšľať o minulosti. Zabúdať nesmieme, ale musíme konať, usporiadať spoločné programy, navzájom sa posilňovať, pravil Jozef Michl, starosta mesta. Mesto Tata, okrem toho, že sa pripojilo k maďarskému parlamentu, vzdávalo úctu tým, ktorí vytrhnutí z rodinného a priateľského kruhu, zbavení majetku a vyhnaní z rodnej zeme si budovali svoj život od začiatku. Títo ľudia nikdy nezabudnú, ale povzniesli sa nad neľudské politické rozhodnutia a namiesto smútku a sebalútosti znovu vybudovali svoj život. Prednáška profesora z Univerzity Jana Šejeho vyvolávala u poslucháčov rôzne reakcie. Niektorí považovali jeho reč za korektnú a iní za nehodnovernú. Láslov Sarka zdôrazňoval, že spomínať je dôležité, ale dôležitejšie je zmieriť sa. Po svojej prednáške som spomínal, že história sa uchová v našej pamäti trojakým spôsobom. Z časti, ako to vyučujú v škole na hodinách dejepisu, a potom, ako to prežili ľudia, rodičia a starí rodičia. A tretím spôsobom je tradícia, ktorá sa stáva súčasťou histórie národa. Snažil som sa upozorniť na to, že naši predkovia prežívali peklo a kolektívny zločin sa nedá odpustiť. Teraz, 60-70 rokov po tom všetkom, presídlenci sa stali súčasťou Maďarska. A my, ktorí sme tu zostali, ktorých neodohnali ako Nemcov, snažíme sa uplatniť doma. Náš ťah k histórii nemôže predstavovať neustály hnev. Z histórie si treba zobrať ponaučenie, treba vyzvihnúť to, čo pre budúcnosť môže byť pozitívum, ako zmierenie sa medzi Maďarmi a Slovákmi. Maďarsko nemôže žiť v hneve so svojimi susedmi. Väčšina Slovákov nepociťuje k nám nenávisť a politici musia uznať, že najlepšou voľbou je zmierenie sa. O zmierenie dvoch národov sa snaží Ištván Boršody, podľa ktorého je na to veľká šanca, keďže vďaka spolužitiu cez dlhé stáročia sa vytvorilo intelektuálne príbuzenstvo. Spoznal to aj Milan Kňažko, ktorý v roku 1992 pozval svojho kolegu do Bratislavy na prednášku s názvom Maďarsko-slovenské vyrovnanie. Od riešenia sme sa potom dostali ďaleko. Podľa László Sarka znovu sme na tejto ceste a predbežné výsledky môžeme očakávať o rok alebo o dva. My, Maďari žijúci na Slovensku, robíme veľa pre tento prípad. 25% z nás žije v miešanom manželstve, ktorí dennodenne sa vyskytujú malé jazykové bitky. Zohrávame dôležitú pozitívnu úlohu napriek tomu, že sme momentálne politicky rozdelení. Elita slovenskej a maďarskej politiky sa stane naozaj európskou, keď si budú schopní navzájom odpustiť. A to čím skôr, najprv na štátnej úrovni, následne formovať verejnú mienku, aby história znamenala vzájomnú ústu a nie nenávisť. Totiž naša tisícročná história je prameňom hodnôt a nie nenávisti. Kto sledoval dianie pred 2-3 rokmi, tak videl, že medzi Radičovou a Viktorom Orbánom sa vytvorila pravidelnosť a presne vedeli, koľko veľa prekážok zahŕňa zmierenie. Toto pokračuje medzi vládou Fica a Orbána. Kornélia Bereni na tento deň priniesla báseň, ktorá vo svojej dobe bola zakázaná, cenzúra nepovolila jej publikáciu. O autorovi básne nevieme nič bližšie, iba sa domnievame, že je totožný gemerským učiteľom Ištván Kováč Gömöri, ktorý v 50-60 rokoch publikoval básne,
detské verše a práce zaoberajúce sa s miestnou históriou. Kornélia Beréni z literárnej zbierky predniesla prítomným báseň Hlas z Hornozemska. Tieto literárne diela na Hornozemsku vyzbieral historik Imrich Varga. Erzsébet Dániel mala literárnu scénu a chodili sme po okolí. Tam som dostala túto zbierku, v ktorej je aj táto báseň. Domnievam sa, že to napísal István Kováč Gömöri. Táto báseň sa našla v archíve a bola na ňu napísaná, že za žiadnych okolností sa nesmie publikovať.